Počúvaj ma sem, ty prasiak košický. User was moved to your channel. User was moved out of your channel. Ma zrušil. Okej, tak to prehnal. Haló? Počúvaj, ty halo? Sa vynoril proste. Haló? Haló? Počúvaj, Slavo, ty primitívny idiot. Môžeš prestať tu púšťať tieto tvoje sračky? A to je macie srač. A môžeš sa napojiť do... na SEU? F***a, vlastne bol. Jem byť ti, ako mu dám nozum a hačím. Čum, čum, čum! Slavo, pečku mu hačím. Ale dostal! Idem za tebou, Slavu dneska, keď skápeš proste nie si môj kamarát. Má 5 HP s VIPom. Už piču, ja mu tam hodím hečko. Počkaj ja. Kobe! Kocka na druhce. Pekne. Som mierené hečko hodil. Na ľavu, to tebe, tak. What? Čo? Si to videl? Čo? Katia, si. Okno. Aboje. Ma nečakal tam hore, no. Ej, ako už to. Čahašu. His fucking platform. Ne, išiel hod. Kobe, guys, Kobe. He has low HP on the B. GET THE FUCK OUT OF HERE! It's behind the barrel. Slavu, stádol, baby. Na long. Tu máš dig, tu máš bombu. Deagle, lucky. Okay. Okay. No, armor deagle. Padlo. Toto nemám rád, keď mi niekto hovorí. 100 km za ti hovorím, 100 km za hodinu tam. No, tak tu hečko mám podol. Kto ma zapnul, kto ma chcel zraniť, ukáž sa, kto ma chcel zraniť, dostane na čelo, do čela, hop, poď. Poď si na čelo. One taps. Nice. Go ahead, go ahead. One taps. Oh my god. Gio, script. One taps. Na krabici skáče pod. Skáče stále? Hej. No pozri, ja ho vystiem. No zoom dostane za toto. Bude plakať. To sa vidno. On si ty. Sú ľudia, ktorí ten dostane asi za jedna, pretože o mne netuší, ale za kúko mne už bude tušiť, pozrite sa. One taps. Ešte jeden dostane za jedna. One taps. Dáš proste. Neviem prečo si to myslím. Som strašne na piču dáš. Na to zrovna nebolo klamstvo, ale malo to byť klamstvo, ale takže pohode. Kamarát, taký rád, čo? Nejak veľa ich je tých tetečkarov. Dobre, ja si tam ace normálne v knife-o.
čekaj, kde bude. Jsi to viděl, Slavo, jaký jsem hlupý? Bez nábojů jsem vyšel po něm. Nevidím, asi dostal hlavu. Bečku jde, ne? Možná zatím, ne? Wow, one on ones. Ty kokot, ale jsem se zlákol, kamaráde. To mi napíše prostě. Fakt jako teda jsem smutný, no. Ale ne, já jsem to pítal. One on. Jeden plant, jeden short, až... Ty čo robíš? Ja surfujem! Tak ja tam vybehem do piči. Tak nevybehaj do piči. Ešte jeden plant, ja potom bude plant alebo voda. Poďme spolu surfovať. No je to ďalej! Ja mám digla, Slavo, tak kým dáme hlavy. Čo nevieš surfovať? Čo si jednutý? Čo tu nejde? Však normálne drž Ečko alebo Dčko, keď si na levej strane. Tak Ečko. Však Ečko, keď je z tej. Čo? Čo, nevieš surfovať, Slavo? No. Ale musíš sa lepšie rozbehnúť. Nelevitovať, či si retard. No, tak. Najprvšie, nej. Lepšie. Učí sa. Čo kupujete? Why are you kupujing? Please. Are you kokoči? Come on, XP2. You can do it. Very nice smoke. Nice headshot. Nice flash. Koľko chce ma vydali kolo, ja tu chcem vyhrať. Come on, let's go. One coming from CT. He's zooming on short, on stairs. Or what the fuck is this shit? One zooming on the short. Go Pichu, go Pichu, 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 come on. Pichu, Pichu. Dobre, už drž Pichu, Slavo, to nevíra. Oh no! Yo.